Žiadam vás, aby ste sa utíšili a zoradili. Skôr než vás císar rovna príjme, musím ja preveriť, o čom sa s ňou budete rozprávať. Máte povolené len 2 minúty. 17. júna sa v Dome kultúry opäť po roku uskutočnil program Slávenie letného slnovratu, ktorý si pod vedením pedagogičky súkromnej strednej odbornej školy Via Humana Skalica Slavomíry Masarnovej pripravili študenti tejto školy. Ako každý rok bol program pripravený ako kombinácia viacerých umeleckých foriem. Bol to prierez slovenských dejín so zameraním na postupný oslobodzovací proces Slovákov a ich cestu k demokracii. Zaujímavé bolo sledovať dobové filmové ukážky, tance a hovorené slovo skombinované do jedného umeleckého celku. V rámci tanečných vystúpení mali diváci možnosť vidieť okrem folklórnych tancov aj mambo, tango, jive a ďalšie. Každé obdobie bolo predstavené formou hovoreného slova, ktoré uviedlo divákov do obdobia, o ktorom bola scénka, kde boli potom skombinované dobové filmové ukážky, herecké scénky, tanec a hudba. Pedagogička každoročne vyberá na prípravu tohto podujatia určité obdobie alebo jav v slovenských dejinách a študenti si pripomenú niektoré staré ľudové zvyky, piesne a tance. Znalosť ľudových piesní už v dnešnej dobe u našich názročných rozhodne nie je samozrejmá. Aj z toho dôvodu takéto programy majú svoj veľký význam v pripomínaní si tradícií a histórie národa a sú pevnou súčasťou vyučovacieho procesu na škole Via Humana.